zrazu vidíte Spar, sieť potravinová brutálna, a tam vidíte Himba, ženu hore bez, tvojich tradičnými maškrtami na hlave. Vítajte opäť pri cestovateľskom podcaste Balu bez hraníc a dnes sa presunieme s nami myšlienkami k obrovským piesočným dunám a exotickému kmeňu v Namíbii. Moje meno je Matej a dnes by som tu rád so mnou privítal nášho zakladateľa Zoliho. Vítaj. Čaute. Ty si milovník Afriky, ako sme sa dozvedeli v predošlých dieloch, aj si tu žil pár rokov. A veľmi sa teším teda, ako si dneska pokecáme o Namíbii, lebo keď trochu budem spoilerovať, je to tvoja najobľúbenejšia krajina na cestovanie. No a hneď na začiatok by som sa teraz pýtal, že prečo je u teba až tak silno obľúbená a čo ťa tam tak uchvátilo? Áno, máš pravdu. Na viacerých miestach a častejšie som už spomínal, či už medzi sebou alebo aj verejne, že Namíbia je moja obľúbená krajina. A dodnes to tak je, aj si to tak v sebe vybavujem, takže áno. A odpoveď je možno dlhšia, pretože je tam komplex tých viacerých vecí, že prečo. Jeden z hlavných dôvodov, prečo ja mám rád Namíbiu, je práve to, že je tam málo ľudí. Nie je to zaľudnené a tie turistické miesta nie sú zavalané turistami a výletníkmi a ľuďmi. Je to jednoducho úžasné, je to tak málo ľudí a veľmi členité, dá sa povedať, alebo skôr by som povedal, že rôzne veci sa tam dajú vidieť. Na juhu krajiny máme druhý najväčší kaňon na svete, Fish River Canyon. Potom tam máme najstaršie duny na svete, alebo aj najvyššie. Potom tam máme Atlantický oceán, nemecké staré koloniálne mesta ako Swakopmund. Špickop je nádherné miesto, kde sú naozaj že pekné, fotogenické, kde sa dá fotiť veľa. Potom tam máte Etošu, sever, kde sú zvieratá, wildlife, zachovalé kmene Himba. To ponúka jedna krajina. A tam samotne, ako naša Lenka povedala, že ktorú som zobral tento rok za sebou, že samotná cesta je cieľ. Čo pri tých obrovských presunoch ani niekedy tie presuny nevadia, lebo sú tak nádherné a scenerické, taká sloboda z toho ide, že jednoducho táto krajina ma úplne obchvátila s týmto všetkým, spojením tých všetkých tých vecí. A proste toto všetko dáva taký komplex u mňa a taký pokoj vyvoláva, že kedykoľvek si sadnem do lietadla a vrátim sa. A koľkokrát si už bol v Namíbii celkovo? Bol som tam 7 krát. Ale bol som tam už aj tak, že na 2 týždne som tam strávil v Swakopunde týždeň, alebo vo Walvis Bay som strávil 5 dní, vo Windhoeku 3-4 dní, alebo pri tých tunách 3-4 dní navyše, nielen počas zájazdu, lebo ten zájazd musíme zbúchať za 11-12 dní, lebo jednoducho nie je čas na viacero veci. Takže ja som v tej krajine prežíval aj tie dni ako bežne. Takže 7 krát som sa tam otočil, snáď aj tento rok 2024 sa otočím, lebo každý rok by som najradšej šiel aspoň 2 krát a tak. Inak ono celkovo, čo som nejak tak zachytil na Namíbii, tak ona je fakt veľká krajina, pôsobí trošku tak ľudoprázdne, že ona má takú ako dosť zaujímavú štatistiku okolo počtu obyvateľov, takže vedel by si nám to trošku prirovnať, že ako to vyzerá teda v tých číslach a ako je to vôbec pocitovo sa v takej krajine pohybovať. Tak rozlohou je to okolo 830 000 km štvorcových s populáciou približne 7 milióna obyvateľov, čo je veľmi malá denzita ľudí. Čiže vlastne vysoko väčšia rozloha ako Slovensko a zároveň ale o polovicu menšie obyvateľstvo. Presne tak. A toto je jeden z tých dôvodov, pre ktorú túto krajinu milujem, že jednoducho a ono to strašne sedí aj k tomu prostrediu a k tej prírode, pretože tá krajina je obrovská, obrovské púšte sú tam a kvôli tomu je tá zaľudnenosť taká nízka, že nie je to až také dobré miesto na to, aby sa tam usadili ľudia. Preto aj tá severnejšia časť od Windhoeku na sever je viac zaľudnená ako tá južnejšia časť. Takže v južnej časti, alebo vlastne stredozápad, alebo juh by som povedal skôr, obrovská púžna, čo má na rozlohu 50 000 km štvorcových, čo je Slovensko.
Tam okrem pár zvieratok, tak veľa života tam nie je. A aj toto spôsobuje to, že je tam málo ľudí. A presne to je na tomto krásne, že to obrovské tie pláne, alebo piesočné tie duny, alebo nekonečné tie cesty rovné a je to super. Ako jak o tom hovoríš, že si to úplne tak vizualizujem. Ja som aj videl veľa už obrázkov z Namibie a ja musím povedať, mňa Namibia celkom už aj tak dlhšie fascinovala, že raz by som sa tam chcel dostať. A to stále tak pred sebou niekde tlačím, že jedného dňa sa tam dostanem a presne aj táto predstava mi príde strašne lákavá, niečo takéto zažiť, lebo málo kde na svete predsa len človek zažiješ takéto niečo, čo popisuješ. No a teda je to veľa aj o tom jazdení autom, že človek s tým tam musí nejako rátať. Keď ideš väčšinou do Namíbie, alebo keď máme nejaký zájazd, taký nejaký tradičný okruh, že koľko kilometrov je tak bežne, že najazdíš, keď chceš vidieť tie najväčšie highlighty Namíbie. No náš ten 13-dňový okruh, ktorý je respektíve 11, lebo sú tam ešte lety, tam počte kilometrov je to presne 4500 kilometrov z letiska do letiska. To je riadna už pálka, ale... Je a z toho nejakých 1900 kilometrov je, alebo 1800 kilometrov je po asfaltke a zvyšok ciest je po takej prašnej ceste. Vo veľmi dobrých stavoch sú tie cesty, vo veľmi dobrom stave sú tie cesty. Oni sú veľmi dobre upravené, ale veľmi sú zaprášené tým, že je to prašná cesta, kamienky. A skôr sú tam problémy s autami, s defektmi a podobnými vecami, lebo to je trošku náročnejšie v tejto krajine. A samozrejme aj pri tom šoferovaní treba dávať veľký pozor na rýchlosť, lebo šmíka sa to a ono tej nehode môže dojsť oveľa skôr pri tej vysokej rýchlosti ako na tej asfaltke. Keď ješ po takej tej prašnej ceste, tak tam ako rýchlo je možné ísť? Sú tam od 80, ale väčšina ciest je 100. OK, že aj tie prašné v podstate. Áno, lebo oni sú veľmi široké. Oni sú veľmi široké a rovné. Ono niekedy 20 km ideš rovno, že nemusíš ani volantom pohnúť. Ale zároveň dokážu sa trošku šmýkať. Akože niekedy dá sa ísť v priemere a chodím 110-120. Ako dá sa tam pridať, samozrejme tam nejaká rezerva. Ale tam, keď sa tá cesta trošku točí, tak si treba dať naozaj že bacha na tú cestu. Ľudia sa inak často boja aj tej bezpečnosti v Afrike. Namíbia je zrovna ale taký ten, taká trošku tá oáza pokoja v tomto ponímaní. Vedel by si trošku nejak tak zhodnotiť a priblížiť, že tú Namíbiu ohľadom bezpečnostných rizík? Pre mňa Namíbia je úplne bezpečná, absolútne tam nepocítim žiadne hrozby alebo nejaké podobné veci. A keď sme mali malý incident, taký, že rysovalo sa niečo zlé, ale boli sme upozornení, ale inak okrem toho je to bezpečná krajina. Nedá sa porovnávať so susednou Juhoafrickou republikou a absolútne sa tam nebojím ničoho. Tam sú hlavne tie bezpečnostné problémy nehrozia, ale skôr tie naozaj na cestách, že nehoda alebo defekt alebo problémy s autom, že tá nízka denzita tých ľudí, tým, že tam nie sú ľudia, tak môže byť problém napríklad, keď chytíte 2 defekty po sebe. Mm-hmm. Ale asi sa to aj bežne stáva niekedy, nie? Že je to pravdepodobné, že sa ti to môže stať. Nám sa to stalo dokonca aj na zájazde tento rok, že Lenka šoferovala naše druhé auto a dostala defekt, vymenil som jej koleso a za 5 minút mi volá, že má druhý. Mali sme jedno náhradné koleso, takže bol to 9-miestne auto, takže nemalo 2 náhradné kolesa, tak tam sa nám to tiež stalo a je to tam bežnejšie ako niekde inde. Čiže treba byť pripravený a mať dostatok náhradných kolies na niečo takéto. Áno, základná vec nášho sprievodcu je mať zručnosti aj okolo aut, nielen so šoferovaním, ale aj so šoferovaním, ale aj okolo. Teda, že treba naozaj, že také, že vymeniť defekt alebo aj kreatívnejšie veci. Nám teraz napríklad poslednú cestu pred pár týždňami nám kameň odrovnal brzdovú hadičku, takže celý brzdný systém sa odpojil a jednoducho to auto nebrzdilo ako malo a boli sme, dá sa povedať, medzi Sossusvley a Walvis Bayom, čo je 300 km úsek uprostred ničoho. A ste to nejak museli spájať ručne? Áno, našťastie tam bol aj môj otec, ktorý je pri autách veľmi zdatný. Aj ja, keďže som vyrastal s ním a on mi okolo všetko možné ukázal, takže akože autá poznám a milujem, to je môj najväčší koníček, sa dá povedať. Tak vlastne on odstrihol tú hadičku toho jedného a zarobili sme to šrobikom a vlastne odpojili sme zo 4 kolies jednu
jednu brzdu, alebo jedno koleso, ktoré brzdilo a vlastne dobrzďovali sme stroma, čo bolo úplne v poriadku. To sú také kreatívnejšie veci, ktoré tam ten človek musí ovládať, keď je na takýchto zájazdách, chce self-drive, takže to musí byť. Namíbia úplne nie je známa tým, že sa ide nejako že po mestách. Celkovo v Afrike ani tí turisti nechodia v väčšine štátov, že primárne za hlavným cieľom, že navštíviť hlavné mestá, že to nie je ten väčšinou najväčší ťahák. Tak mňa by ale zaujímalo, aké je teda hlavné mesto Namibie, Windhoek. Dúfam, že som to dobre prečítal. A aký je z neho pocit, keď sa prechádzaš týmto mestom? Windhoek je pomerne moderné mesto a je to príjemné mestečko, maličké mesto, a nachádza sa tam veľa dobrých reštaurácií, a dobré guesthousíky, hotely, pomerne bezpečné až na niektoré lokalitky a turisticky nie je nejak extrémne zaujímavý a nie je tam veľa vecí, je tam jeden krásny kostol Christuskirchen v strede centre mesta, ktorý je svojou architektúrou veľmi zaujímavé, luteránsky štýl, takže hneď oproti parlamentu, ktorý je jeden z afrických, ktorý sa dá fotiť, čo je úplne super, bez nejakej ochrany, takže tam tú voľnosť cíti tiež. To je dosť nevšedné, lebo tak väčšinou v krajinách aj Afriky, Blízkeho východu, hociaké politicky angažované budovy alebo armádne nejaké budovy, to je prísne zakázané, čiže tam sú s tým úplne v pohode. Hej, presne tak. Potom je tam ešte Art Craft Market, kde sú veľmi šikovní a veľmi, veľmi zaujímavé suveníry sa dajú kúpiť. A potom je tam ešte Rail Station, akože vlastne tá vlakové trate alebo vlaky sa rozvíjali vlastne v Namibii už v 19. storočí, koncom 19. storočia, začiatkom 20. storočia. Takže Ravel múzeum je tiež veľmi zaujímavé. Ale tým to aj tak skončilo. Potom sú tam ešte dve také mestské časti, kde boli vysegregovaní ľudia. A z Windhoeku, tak to je trošku také zaujímavé. Tam ten nočný život je trošku iný, tam trošku cítiť tú Afriku silnejšiu, takú lokálnejšiu. Dá sa tam ísť úplne v pohode, bezpečne. Tam je ten street food a vlastne taká trošku taká africkejšia časť. Toto je trošku zaujímavé, ale to len prebehneme autom. A tým pádom v tom Windhoeku, ešte okolo Windhoeku sú nejaké také zvieracie centrá a podobné veci, ktoré nepotrebujeme navštívovať, lebo ten celý okruh okolo Namibie je tak bohatý, že absolútne nepotrebujeme ísť do nejakej podoby zoologickej záhrady. No v podstate na to, čo asi Namibia ponúka, tak je taký ten príjemný úvod do tej krajiny, kde sa človek nejak tak ako aklimatizuje, naštartuje a ide za tým dobrodružstvom mimo teda toho mesta hlavne. Presne tak, hlavne vo Windhoeku sú brutálne reštaurácie, kde si môžete hneď prvý večer po príchode vyskúšať kvalitné stejky, či už zo zebry, z antilopy, z krokodilov. Tam máte akože najlepšie stejky z kudu, z elandu a podobných antilop. Úplne, že je to úžasné. Tá gastronómia Namibie je u mňa v Afrike úplne na prvom mieste. Čiže toto je v podstate také, že tradičné jedlo pre Namibiu, tak sú stejky snáď zo každého druhu zvieraťa, čo tam nájdeš, hej? Je to trošku také kolonizované jedlo, lebo tie stejky a štýly doniesli Európania, ktorí sa premohli do celej krajiny. Samozrejme svoje jedlá, nejaké také svoje polievky majú aj tí lokálni alebo vlastne na severe, ale hlavným jedlom je v celej krajine mäso. Tým, že žijú hlavne zo severu z poľnohospodárstva, takže 49% obyvateľstva je zamestnaných v poľnohospodárstve práve dobytkom. Takže tamto mäso je kľúčové a povedzme si, že úrodná pôda je 1% z celej krajiny. Takže tam toho není veľa. Takže to mäso hrá kľúčovú rolu aj v tej gastronomii. Inak to je ozaj, že pre naše končiny veľmi nevšedné, že dať si nejaké mäso z antilópy alebo z krokodila. Máš nejaký taký steak alebo nejaký druh mäsa v Namibii, čo si ochutnal, že by si možno povedal, že bol pre naše zvyklosti taký, že najbizárnejší alebo najzvláštnejší? Nie, mňa sa zdá, že ešte v Namibii som bizarné jedlo nejedol. Ale najmenej z tých všetkých jedál mi chutí krokodil. Ako to chutí? Niečo medzi kuracím a mäsom s rybacou príchuťou, ale nechcem úplne hádzať do koša krokodílie mäso, lebo napríklad na krokodílej farme v Otjiwarongo je nádherné, ako úplne geniálne stejky robia, práve také vypražané stejky z krokodílu, ale oni už majú špecifické to mäso. Nie je to jedno, z ktorej časti zoberieš to mäso, a z niektorých častí krokodíla sú fakt dobré, aj krokodílie mäsa, ale z tých všetkých ostatných druhov mi to najmenej asi preferujem. A tvoj favorit?
Môj favorit sú, neviem sa nikdy rozhodnúť, najviac mi chutí kudu, to je taká väčšia antilopa, potom veľmi dobré mäso má eland, to je najväčšia antilopa, 900 až 1000 kilová antilopa a veľmi mi chutí aj zebra. A z týchto všetkých som naposledy, čo posledné mi chýbalo do toho repertoáru, som chutnal práve žirafu. To som prvýkrát chutnal teraz pred 3 týždňami, 4 a nebolo to zlé, ale nebolo to úplne, že pre mňa také dobré ako napríklad kudu. Keď hovoríš o tom elantovi, ja sa až tak nevyznám úplne v tých afrických zvieratách, že ja keď cestujem, ja idem viac za to ako keby kultúrou, ale teraz som niekedy prenedávnom na Instagrame videl presne elanta v porovnaní, že akože také tie veľké kusy elanta dokážu byť pomaly veľké, jak malý slon v zásade, keď je ešte mláďa, aspoň čo som videl, že to vyzerá fakt, že giganticky to zviera, keď si to človek takto porovná. Áno, eland je paradoxne, by som povedal, že väčšie je ako bivol. Bivol samca váha 800 až 850 kg a eland 900 až 1000. Takže vlastne tá antilopa je väčšia ako bivol. A bivol patrí do známej veľkej peťky a samozrejme aj od malých slonov je väčší, nie že rovnaký, ale väčší je ten eland od sloníkov malých, takže tam tou veľkosťou, výškou, stavbou tela je väčšia napríklad ako hroch, takže to naozaj je veľký kus mesa. To by som asi mimo tanier nechcel teda stretnúť, že v není nejak nebezpečný. Hej, že je kľudné zviera. Jasné, ako každá iná antilopa, odbehne preč a pasie sa ďalej ako krava, by som povedal, že niečo také. No a keď sa presunieme teda mimo hlavné mesto Windhoek, tak v epizóde USA sme sa s Honzom bavili o Grand Canyonu. V Namíbii práve má tento kaňon trošku také svoje dvojča. Vedel by si nám trošku priblížiť niečo Fish River Canyone, že ako sa tam dostať, takže čím je výnimočný a keď si možno aj ty videl nejaké iné kaňony, že čím ti príde taký zaujímavý? Ako videl som všetky prvé 3 najväčšie kaňony a to je vlastne prvý najväčší kaňon na svete je Grand Canyon v USA a druhý najväčší kaňon je práve Fish River Canyon v Namíbii a tretí je Blythe River Canyon v susednej Juhoafrickej republike. A tieto prvé 2 kaňony sa veľmi podobajú. V Juhoafrickej republike je taký zelenkastý, má tam jazierko, úplne inak vyzerá a tieto 2 veľmi identicky vyzerajú. Samozrejme ten Grand Canyon v USA je oveľa väčší, ale tento vôbec nie je malý. Dá sa povedať, že je 160 km dlhý a miestami až 27 km úzky, ako šírku, ako ten otvor má a hĺbka presahuje až do 550 metrov. Takže ten canyon je dosť dlhý, aj široký a veľký, aj veľmi fotogenický, hlavne pri západoch slnka alebo východoch slnka. Čo sa týka dostupnosti, je to na juhozápade skôr krajiny. Z Windhoeku je to nejakých 700 kilometrov. Prevažne až po Kitman Shop sa ide nejakých 500 kilometrov na asfaltovej ceste, potom 200 kilometrov po prašnej ceste 150. A tam si dávam ešte takú krátku prestávku v takej jednej oáze, kde je lokálny gin, aj o ochutnávku a s dobrou kávičkou, takže cesta sa dá krásne rozdeliť. No a dostupnosť je v podstate dobrá, že dá sa ísť aj bez štvorkolky, ale tie posledné časti sú prašná cesta, takže to je úplne v poriadku. Akurát tie výhľady, že poskytuje to miesto pri tom vstupe asi 3 alebo 4 výhľady, takže veľa času sa tam až tak nedá stráviť, keďže je obmedzený vstup dole do kaňonu, tak tieto 3-4 výhľady a dá sa trekovať povedzme, že okolo, ale je to vlastne skôr na tie 3-4 výhľady. Ako my preferujeme, že tam prídeme, pozrieme 1, 2, 3 a končíme pri Sunset View, kde si pozrieme západ slnka, je to úžasné a hneď po západe sa nám otvorí krásna obloha s hviezdami, takže a tým, že tam nič není okolo toho kaňonu, tak vlastne nie je tam svetelný smog. Takže máme 2 veci naraz. Takže je to super návšteva, určite by som to nevynechal na Namíbii. A preteká cez ten kaňon rieka Fish, ktorý vlastne pramení niekde z Marientalu a zo severa. Preteká to cez 2 rieky, až sa to dostane do riveru a posúvania všelijakými eróziami sa to otvorilo a tá rieka si už otvárala svoju cestu sama. Podobne ako Grand Canyon, veľmi aj tak podobne vyzerá, dá sa povedať.
A u teba subjektívne, keď si porovnáš Grand Canyon a Fish River Canyon, tak čo je pre teba takže bližšie tvojmu srdcu? Opäť veľmi ťažko povedať, lebo Grand Canyon je určite krajší. Grand Canyon sa dá robiť viacej aktivít, viacej turistických aktivít a v tom Fish River Canyon máme toho menej, čo sa dá urobiť. Ešte na južnej časti sa dá viacej robiť, ale je to viacej odľahlé. Ale Fish River u mňa trošku vyhráva s tým, že tam je minimum turistov. My sme na tom sunsete niekedy sami. Tak si predstavte, že nikoho tam nemáte, iba my, naša skupinka, tých pár. Tam robíme iba do 10 ľudí a je to úžasné. To proste, že u mňa toto vyhráva, lebo ten Grand Canyon je oveľa turistickejší, ale zase áno, je tam viacej možností. No a čo mňa ako tak prekvapilo na Namíbii, jedna taká zaujímavá vec. Ja si Namíbiu predstavím ako strašne takú púštnu krajinu. Tie duny piesočné, o ktorých sa ešte budeme rozprávať, tak to je to prvé, čo mi prebehne hlavou. Ale ja som sa dozvedel prednedávnom, že tam môžem ísť pozorovať tučniakov napríklad, keby chcem. Kde, ako, že vraj tam aj veľká kolónia, vedel by si nám možno trošku niečo ku nej priblížiť? Áno, my chodíme na tučniaky, alebo pozerať sa s voľným okom, pozorovať tučniaky v Slúdericu. Dokonca je tam jeden aj Penguin Island, ktorý teraz už tam až tak tučniaky nie sú, ale presunuli sú aj na inom ostrovčeku, už dlhšie, tak tam ideme loďou, čo je úplne super výlet, lebo trvá to 2 hodiny. A zaujímavé je v tom, že zrazu z púšte, ako keby si sa presunul, preteleportoval na Island. Všetky tie scenéria, ten Atlantik a ten ten prúd bengalský, tak ten prúdi tade a vlastne hmla padne dole na ten oceán a zrazu to počasie je úplný Island. Úplne niekde inde. A tam si treba oblecť zimné bundy a podobné. Takže vlastne tam ideme k tým pingvínom a tam ich môžeme voľným okom pozorovať. Cesto sa stretneme ešte s delfínmi, tam nám skáču, takže je to úplne super. A tam sa nachádzajú presne tie isté ako v Južnej Afrike cestou na mys Dobrej nádeje. No a keď sa tu teda pre mňa ako laika na Namíbiu, ktorý len túži tam teda ešte ísť, bavíme o tejto krajine a o nejakých tučniakoch, tak mne prišlo zaujímavé, že mimo tučniakov, tak aj tuleňov tu môžeme vlastne natrafiť. Je to v tej podobnej oblasti, alebo musím niekam inam ísť? Tulene sa nachádzajú v podstate od južného cipu Afriky a zachytiť ich pri myse Dobrej nádeje. A takisto aj v Namíbii ich dá sporozovať, dokonca v Kapskom meste, priamo v meste pri waterfronte sa vycapia hore niekedy na molo. Takže až po sever Namíbie sa dá povedať, že to ide. A je tam ale jeden bod Cape Cross, kde sa nachádza 24 kolónií, kde je asi 80-100 tisíc kusov na jednom mieste. A toto miesto je zaujímavé, ale nevydržia tam dlho ľudia. Je tam strašný smrad. Pri takom počte si viem predstaviť. Pri tom počte je tam veľa zdochlín, výkaly a podobné veci. Je tam urobený taká drevený chodník, je tam urobený. A dá sa medzi nimi doslova, že na dotyk sa pohybovať. Samozrejme by som sa ich nechytal a vedia kúsať celkom slušne. A bývajú také, že môžu byť agresívne bežne k človeku? Áno, keď sa priblížime k ním, tak oni normálne, že vyceria zuby a šteknú na teba. Počkaj, tu len šteká? Neštekne, ale tak štekne, že tak zaujíma, že tak zavrčí, nešteká, ale tak proste vyskočí do teba, ale on tým, že nie je moc mobilný, tak akože nemá šancu na teba, skôr uhneš ako on ťa kusne. A aj keď ten smrad je naozaj že silný, aj keď jednoducho ostane to v aute ešte asi hodinu po návšteve, lebo to máš na topánkach, vo veciach, všetkom, po čom chodíš, tak stále sa tam oplatí ísť, lebo toľko kolónií je 80-100 tisíc, podľa mňa je viacej, to nikde nevidno nikde ako tam. Takže je to určite pre mňa zastávka, ktorá je dôležitá, pokiaľ sa nejde pozrieť na inú kolóniu v inej časti Namíbii a keď niekto nemá čas, tak nie je to úplne najdôležitejšie miesto. No a keď sa bavíme o afrických krajinách celkovo, mňa tá história veľmi vždycky tak zaujíma, je to súčasťou aj tej nejakej ľudskej kultúry trošku. Afrika bola v zásade až na 2 krajiny, teda celá kolonizovaná, ako si tak spomíname aj v tých podcastoch viackrát. Čo tá Namíbia? Áno, takisto ako aj ostatné krajiny, aj Namíbia prešla svojim časom kolonizácie.
A je to veľmi podobné ako v susedných krajinách, ako z začiatku prešli okolo Portugalci a potom prišli v roku 1882 prvýkrát Nemci. To bol taký prvý, dá sa povedať, že silnejší, ktorí začali kolonizovať krajinu. Tá kolonizácia trvala 30 rokov približne do roku 1914 až 1915 tým, že vplyvom prvej svetovej vojny odchádzali postupne a v tom čase preberali juhoafrickí Briti. Postupne vytlačali aj tých Nemcov, takže proste začali až do roku 1990 a juhoafrickí Briti kolonizovať vlastne Namibiu. Čiže dá sa povedať, že to oslobodenie ako Namíbie spod tej nemeckej okupácie prišlo tým, že Briti to prevzali v zásade, hej? Áno, prišli doslova britské vojska, alebo vlastne juhoafrické vojska pod britskou vládou a vyhnali ich jednoducho. A oni aj utekali, takže tá prvá svetová vojna sa vyvíjala rôzne, takže aj to celé ovplyvnilo. Ako aj ostatné štáty, ktoré Nemecko kolonizovalo počas prvej svetovej vojny, či to už bolo v východnej Afrike, tak to aj podobne aj tam ovplyvnilo, tak to ovplyvnilo aj tu. No a v dnešnej dobe tie pozostatky nejakej tej nemeckej kultúry v Namíbii, že je tam niečo cítiť? Áno, a veľmi. Hlavne mesta niektoré, ako aj Lüderitz alebo Swakopmund. Swakopmund tam to asi najviac cítiť. Tam je taký paradox, že tam máš Walvis Bay, ktorý zase cíti tú britskú a Swakopmund cíti tú nemeckú a medzi nimi je 15 minút cestou, takže nejakých 20 km alebo 15. Takže áno, Swakopmund, hlavne tie budovy, tá architektúra, dokonca prízvuk tých ľudí, aj dokonca s tými ľuďmi, ktorými tam sa stretávame, belochov, ktorí sa narodili už vo Vinduku a žili, alebo chodili do školy, na univerzitu chodili celý čas v Namibii, tak ich predkovia sú Nemci. A oni tam doslova, že ostali niektorí, alebo proste aj z Južnej Afriky došli, pomiešalo sa to trošku. Takže veľa vecí ostalo z Nemecka. A hovoria aj ľudia tam po nemecky nejako? Málo. Vôbec skoro. A čo používajú v Namibii za jazyk? Afrikančinu. Afrikančina je vlastne spoločný jazyk vlastne z Juhoafrickej republiky od kolonizátorov, vlastne Holanďania a Briti, keď začali vlastne kolonizovať Juhoafrickú republiku, tak pochádza odtiaľ ten jazyk, takže oni používajú afrikančinu. Dodnes je tam veľmi zaužívaný jazyk. Až 14% ľudí, rovnako ako v Juhoafrickej republike, používajú tento jazyk. A ľudia teda v Namíbii ako vnímajú tie okupačné časy? Lebo niektoré krajiny to berú v Afrike trošku kritickejšie do dnešných časov a častokrát sa na to tak odkazujú a majú tie výčitky voči európskym krajinám. Niektoré to berú už v pohode. Čo tá Namíbia? Nepociťujem z nich nejaký negatívny pocit. Práve, že jednak opäť je tam málo ľudí, takže moc to do nejakých konfliktov vôbec nevyúsťuje. A oni s tým, že boli dosť dlho aj kolonizované aj to Juhoafrickou republikou, tak tí Nemci, to už bolo dávno, dá sa povedať. Ale necítim tam teraz aj ten problém, ktorý pretrval Juhoafrickej republiky, tak v tej Namibii to necítim, že by to až tak bolo. Oni sú radi, že majú prácu, veľa belochov tam robí práve v tej Namibii a podobným štýlom ako Juhoafrickej republiky, že belosi vlastnia a vlastne Afričania alebo lokálni pracujú, ale nevcíti tam nejakú agresiu. Raz som mal taký malý incident na ceste, že taký rasistický voči bielým, ale takú výnimku nájdeme na celom svete, takže po toľkých návštevách nepovažujem toto za nejakú signifikantnú vec, takže vôbec. Ja som ale zachytil aj jednu takú veľmi smutnú ako udalosť, čo Nemci tam dokázali urobiť v Namibii. Áno, to bola vlastne genocída Hereronama. To boli vlastne kmene, ktoré žili tam a jednoducho Nemci ich tam nechceli a spáchali voči nim genocídu. Bolo to v roku 1904 až 1908. A počet obetí nie je úplne jasný, ale okolo 25 až 100 tisíc obetí z tých dvoch kmeňov.
A teda ako zapisuje sa toto medzi jednou takých krvavejších genocíd tiež. Nebola to síce rwandská genocída, ale bolo to dosť závažné. To je veľmi zaujímavé, lebo o nej sa v podstate nikde, aspoň v našich končinách, nejako nehovorí. Ja som o nej v podstate ešte pár dní dozadu, než som sa začal pripravovať na tento akože podcast s tebou, v živote som o tom vôbec nepočul. O Rwande samozrejme, to je veľmi známe, ale o tejto v Namíbii skoro, že nikto nikde nič nespomína. Málo sa o tom píše, málo sa o tom hovorí. Dokonca ja som si v rwandskom genocídnom takom memoriáli, múzeu, čo majú, tak tam majú opísanú tú genocídu a tam som si fotil o tom nejaké záznamy, pretože v samotne, kde sa toto aj odohrávalo, v Luderici, kde sa o tom hovorí, tak málo sa o tom hovorí, nikde sa o tom nepíše, nie je to úplne, tým, že to bolo dávno, ďaleko, vtedy sa tie správy neroznašali tak rýchlo, takže o tom sa až tak toľko nevie. V podstate ani nevedia, že prečo nejak extra Nemci zabíjali, ale akože sú tam nejaké spisy o tom, že jednoducho potrebovali tam tých ľudí a okolo tých baní a tak ďalej a tak ďalej. A ja som čítal konkrétne aj takú vec, že mužov využívali, odseparovali ženy od mužov, mužov využívali na prácu a ženy zneužívali. Hej? A aj také veci boli. A opäť sa to vyústilo do toho, že potrebovali pracovnú silu a silných mužov využili a ženy tiež svojím spôsobom. Takže malo to takýto, dá sa povedať, zámer, ale veľa sa o tom nepíše. No tak to ako kmeňové obyvateľstvo v tom čase tam dostávalo riadne zabrať. Keď sa ale teda budeme baviť na nejakú pozitívnejšiu notu okolo tých kmeňov, tak v Namíbii je jeden z aspoň podľa mňa najzaujímavejších kmeňov a to sú práve Himbovia. Trošku by si vedel nám priblížiť, že čo je pre nich také najtypickejšie? Himbovia, je to veľmi zaujímavé z toho, že oni stále žijú. Proste tak, ako žili. Žijú na severe Namíbie, pohraničí s Angolou, okolo mesta Opuvo ich nájdete veľmi veľa. Sú to proste jednoduchí ľudia, dosť takí mieromilovní ľudia, ktorí absolútne neškodní. Muži väčšinou sú s dobytkom a ženy sa starajú doma o deti, ktoré porodia a varia. A tieto veci úplne jednoduchý život, žijú v jednoduchých hlinených domčekoch, chatrčkách, majú svoje zvyky, majú svoje klasické také náboženstvo, majú svoje tradičné tie pohreby, svadby. Čo je najtradičnejšie asi pre nich, to je vlastne ich oblečenie. A vlastne to vytvárajú z blata, ktoré pomiešajú s tukom z kravy a vlastne si to namažú do vlasov a ešte používajú rôzne korenia, nie korenia, ale skôr z takého stromčeku, také čo zafarbí na takú červenú farbu. Ono si to natierajú na svoju pokožku a vlastne kôz, oviec a z krávy a z ich kože vyrábajú rôzne oblečenia, suveníry, rôzne suveníry, my to považujeme za suvenírov, ale rôzne také ozdoby na hlavu. U nich tie ozdoby charakterizujú, či je dievča zadaná, alebo není, alebo má rodinu, alebo nie. Takže tam sú rôzne tie tradície, ktoré si doslova a do detailov povieme na tom zájazde priamo u nich doma v tej dedinke, pretože máme tam tlmočničku, ktorá nám zodpovie na všetky otázky. Jednak nám povedia základné veci o tom a po druhé nám vysvetlia, čo je všetko a môžeme sa ich aj my pýtať. Doslova. A čo je ešte veľmi zaujímavé na nich, že oni takto tradične žijú. Nie je to turistická atrapa. Je to jednoducho naozaj, že ich život každodenný. Mne sa to stalo, že ja som to vyskúšal, že som tam išiel a ja som neohlásil, že idem. A proste za hodinu som tam a jednoducho do tých svojich vecí a nafarbené a vlasy porobené, to sa nedá urobiť za hodinu. A jednoducho tá istá jedna žena, ktorá tam je a stále nám to robí, tak tá tam stále je. A proste to je znakom toho, že keď sa tam vrátim 7-8 krát, je to isté a proste, že naozaj, že není to... Tomto je toto veľmi výnimočné, že je to iné. Tak určite to je hlavne stále veľmi autentické, lebo na veľa takých tých turistických miestach po Afrike, kde sú nejaké tie kmene známe, napríklad Masajovia častokrát, hej, sú takí tí známi,
tak viem, že už si všimli ten turizmus a častokrát vedia presne, že čo platí na toho turistu, že čo majú robiť, veľa z nich ani už nežije ten tradičný život úplne, ak ty popisuješ, že tí himbovia tuto áno. Takže to musím si predstaviť, že to musí byť úžasný zážitok takých ľudí stretnúť a trošku spoznať ich tú kultúru a vôbec, že ako žijú. Áno, ale k tomuto by som dal takú malú poznámku, že aj Namíbia sa posúva v turizme a napríklad okolo Koirax a podobné mestečka v strede alebo trošku severnejšie od stredu Namíbie, tak tam už po ceste sa dá nájsť také dedinky, že Himbatur. Tí ľudia to chápu a vedia, že sa z toho dajú peniaze zarobiť, tak oni sa sťahujú trošku nižšie, aby boli bližšie k tým ďalším turistickým atrakciám a vlastne vzniká z toho taký kvázi turistická taká atrakcia. Preto my radi chodíme na sever. My navštevujeme dedinu, ktorá není turistická dedina, ale jednoducho tam prídeme. A chodia tam aj iní, áno, je to tak už zaužívanejšie, ale je to normálna dedina, kde to funguje normálne, ako naozaj nám to tak ukážu. žijú. Hej. To je úžasné. A toto je to, že veľa cestoviek a veľa ľudí nechce ísť na sever, lebo to sú ďalšie 2 dní a ďalších 500 kilometrov. A nikomu sa už nechce sedieť po 1500 ďalších 500 a tam ešte ich potom čaká ďalších 2000 dole. Takže, ale my si tú námahu dáme, ako spravíme a ideme hore a ideme do tej dedinky, je to úžasné. A tam je to úplne zaujímavé v tom Opuve, to mestečko, čo je. Tam idete do supermarketu a oni v tých svojich oblečeniach a klasických tradičných veciach, oni tam fungujú v tom meste. Zrazu vidíte Spar, čo je akože sieť potravinová brutálna a tam vidíte Himba ženu hore bez oblečenia s svojich tradičnými maškrtami na hlave. Takže je to veľmi zaujímavý kontrast toho celého a tá severná časť, tá celá dedinka alebo mestečko Opuvo, distriktne sa dá povedať, je úplne iné. Tam je už vplyv tej Angoly, takže tam chodia už aj iní ľudia. Takže tam už vidíte žobrať tie deti a využívajú to, že sa dá pýtať. A je to úplne iný život zrazu úplne. Takže vlastne presúvame sa na sever nielen kvôli tým himbám, ale aj kvôli tomu, že by sa Namíbiu zažili aj inak. Ja inak celkovo milujem aj takéto miesta, kde to je také autentické, ale celkom akože zbožňujem aj bizarné miesta a na mňa celkom tak bizarne, ale strašne pekne pôsobí také opustené mestečko Kolmanskop, kde v zásade vždycky na tých fotkách vidie nejaké opustené domčeky aj vznútra, že tie duny piesočné zaviali dovnútra až. Aká je história tohto miesta? Kolmanskop je jedno z mojich najobľúbenejších miest ako takých, čo tam je, pretože je to miesto, ktoré spĺňa viacero parametrov. Jednak je to extrémne fotogenické, po druhé, že veľmi zaujímavá história sa tam odohrala a proste celé ako komplexne je to veľmi zaujímavé, že ako sa niečo také mohlo vyvinúť v roku 1908 až do 1956. Je to unikát, že čo dokáže diamant, čo dokáže bohatstvo a minerálne látky a to sa presne stalo v tom Kolmanskope, ktorá a vlastne mal veľmi rýchly spad. Tá dedinka sa založila v roku 1908 a dá sa povedať, že 1936 už končila tá dedinka. To je ozaj, že krátka životnosť. Ale tá kvalita života na tie pomery v tých rokoch tam bola brutálna. A toto je tá tretia vec, čo je tam zaujímavé. Celý ten príbeh, že vlastne tam vybudovali prvé železnice a Zacharia Leva, ktorý bol lokálny pracovník železničných staníc, tak ten vlastne zametal tie železnice, aby mohli, lebo tam sú duny, tam sú piesky, prefukuje to všetko. A on jak zametal, tak niečo sa tam ligotalo a zrazu nahliadol na nejaký ten kameň, ktorý veľmi ligotal. Odozdal to svojmu nadriadenému, ktorý bol Nemec počas nemeckej kolonizácie a ten vlastne zistil hneď, že je to diamant a vlastne oni zistili, že v tej lokalite je extrémne veľa diamantu. Takže vlastne založili tú dedinku, odkiaľ chodili ťažiť diamanty. No a zaujímavosťou bola tá, že vie si predstaviť, že v roku 1908 alebo 1910 máš dedinu, mestečko, kde je skener, alebo nie skener, ale by som povedal, že rentgen, alebo je tam vyrábač na ľad, alebo je tam kinosála, alebo podobné veci, že oni tam všetko doniesli a tým, že mali na všetko peniaze, alebo pitnú vodu si nosili vlakom, sa dá povedať, cez kolajnice z ďalekých vzdialeností.
Alebo bola tam nemocnica a bol tam lekár. Proste, že naozaj že šikovní ľudia tam boli a žilo tam niekoľko stoviek ľudí a potom ľudia, ktorí robia v tých baňach. Takže toto v spojitosti celé s tým, že to brutálne vieme odfotiť, tak je to úžasné miesto. Z toho dôvodu je aj toto miesto otvorené iba ráno, vlastne do obeda, do takej jednej. A potom už sa to zavrie, pretože to slnko je otočené presne na ten Coleman's Cop a to je niečo neskutočné. To je ako z najkrajších miest. Naozaj tá kombinácia toho a ten príbeh, keď toto vložíme a keď vôjdeme do tej nemocnice alebo vôjdeme do toho laboratória, kde merali tie veci, tie diamanty a vlastne ako to robili. Sú tam originálne zachovalé tie predmety, s ktorými pracovali. Takže je to super. A potom je tam malé múzeum ešte vnútri hlavnej budove, kde opisujú, že ako to robili, ako to skrývali, ako to vedeli pašovať, ako to dostali do Európy. Sú tam fotky z toho, že ako to dávali tie diamanty do špičky topánky, ako to uložili, aby to prešlo, alebo ako kontrolovali tých svojich zamestnancov s tých skenermi, alebo nie skenermi, ale s tými rentgenmi, že prečo to tam mali. Takže keď si takto človek toto celé poskladá, a dá sa to do toho obdobia, tak je to úžasné. Tam sa inak tuším aj nejaké filmy natáčali, nie? Podľa mňa áno, viacej filmov, však v Namibii sa natáčal Mad Max napríklad a podobné veci. A neviem tú filmografiu teraz presne povedať, ale viacero filmov a Coleman's Cop je úplne stvorené na filmografiu, takže úplne súhlasím s tým, kto by tam chcel natočiť film. A v podstate už viackrát tak opakovane spomíname furt nejaký piesok a duny a je to naozaj taký ten trošku, dá sa povedať, možno až symbol Namibie, mám pocit. V Namibii je teda pekne nazvaná teda púšť Namib aj. Čo je pre ňu typické podľa teba? Lebo každá púšť je trošku iná. Že, aký máš pocit z púšte v Namibii? Áno, prešiel som viacero púšti, či už to bolo Gobi, alebo celú Saharu, alebo vlastne Namiba bolo aj Kalahari. Napríklad Kalahari je úplne iné ako púšť Namiba, ale tak musíme k tomu povedať, že púšť Namiba je jedna z najstarších a jedna z najväčších. A nachádzajú sa tam jedna z najvyšších dún na svete. Napríklad na Dunu Big Daddy sa chodí do výstup je okolo 270 metrov, neviem, či to 320 metrov nad tak morom. sa nazýva, hej, že to je meno, Big Daddy. A potom je tam aj Big Mami, hej, oproti hneď, ale nedá sa urobiť obidva. Takže oni majú svoje názvy normálne, keď na kopec ideš nejaký nahoru, hej. Áno, akože to je známy výstup aj na Big Daddy. Bol som hore asi 6 krát a je to celkom náročný a záleží od počasia. Od poveternostných. Naposledy som išiel hore, išli sme celá skupinka, postupne všetci končili, zišli dole. Ja som bol posledný, už som bol tak 30 metrov od vrcholu, ale tým, že som bol sám, tak som to stočil dole. Ale napríklad fúkal vietor. A ten vrchol, ten špic, na ktorom sa chodí, keď to zafúka, urobí z toho taký špic. A potom sa veľmi ťažko chodí, lebo do jednej, do druhej strany sa ti zabára noha a padaš dole. Takže je to extrémne náročné, že vlastne jeden krok a potom dva sú dozadu alebo do boku. A pokiaľ je tam dobré počasie, aj vyšlapaná cestička, tak ten výstup je diametrálne ľahší. Takže záleží to aj o tom, ale odtiaľ, keď vyjdeš hore na Big Daddy, odtiaľ máš brutálny výhľad na celú tú púšť Namib. Ako to je jeden z najkrajších výhľadov, ktoré existujú v celej tej púšti, takže na Big Daddy sa určite oplatí výjsť hore. Ja som videl aj také nejaké obrázky, jak v zásade tá púšť začína úplne až od mora. Tak v podstate dá sa dostať až tam ku moru, alebo? Dá sa. Tam plánujem jednu teraz expedíciu práve. Ono môže trvať až 7 dní, keď sa prechádza vlastne z Walvis Bay až k Lüderitz. Tam sa ide vlastne po pláži. Nie sú cesty, vôbec neexistujú. Tam potrebujete špeciálne povolenia a tak ďalej. A veľmi zručných šoférov. A je to pomerne aj dosť drahé. Lebo proste musíte sa zásobiť na niekoľko dní. Ono to má 550 km. Od Walvis až po Lüderitz, po tej púšti. A podmienky rôzne. Od hmly, od všetkého možného a hlavne prílivy, odlivy. A tam idete. A to je jedno z najkrajších miest inak v celej Namibii. Teraz sme so skupinkou začali chodievať práve na Sandwich Harbor. To je také miestečko, kde sa naozaj
excelentne spájajú tie duny s tým oceánom a to je pre turistov. Dá sa tam dostať vlastne na 4-5 hodinovú dennú túr alebo celodennú. A človek nepotrebuje absolútne žiadny filter. Nepotrebuje nič. A tam, keď zoberiem hoci koho, to sa nedá ani ten zájazd pokaziť. To je niečo úžasné. A ešte k tomu Big Daddy, keď sa vrátime, tak tam je také malé údolie, ktoré sa volá, že Dead Vley. Kedysi to bolo jazierko, teraz vlastne je Sosusulej, kde je jazierko. Ja som tam už aj videl trošku vody, teraz pred pár týždňami tam voda nebola. A vlastne je to odklonená rieka, vlastne kedy si tiekla do Dead Vley a teraz tečie do Sosusulej riečka a tým, že sú tam poveternostné podmienky iné, tie pohyby a počasie, dážď, keď je tam veľmi maličko a hlavne duny, keď sa zasypávajú jedno s druhým, tak presmeroval tú rieku. A v tom Dead Vley sú nádherné stromy, považuje sa to okolo 900 až 1000 rokov staré a to je ďalšie miesto, kde sa nedá absolútne žiadnu fotku pokaziť a nepotrebujete žiadny filter. To som videl, že boli aj na nejakých tapetách, už neviem kde presne odfotené. Všade. To, že také čierne, už zoschnuté drevo vlastne z toho stromu a pozadí presne krásna, oranžová, ešte keď západ slnka náhodou nejaký duna. Čiže to musí byť naozaj famózne vidieť na vlastné oči. To je z najkrajších miest, aj z Harbor Sandwich, je to z najkrajších puštných miest Namibii. No a človek si úplne možno, keď si predstavíte vyprhnuté púšte, tak si nespáva Namibiu so zvieratami, možno z toho prvého, ale ako sme sa dozvedeli, môžeme tu ísť napríklad ku tučniakom. Ale je tu jedno aj, čo som počul, kvalitné safari, Etosha, národný park. Ty si veľký milovník teda safari a národných parkov, máš ich naozaj veľa pobehaných, tak skús dať teda nejaké tvoje recenzie, nejaké porovnanie možno s inými národnými parkami. Etosha patrí medzi najlepších top safari parkov, ale ak to mám porovnať s nejakým Serengeti, tak samozrejme Serengeti vyhráva, hej? Alebo Masai Mara, aby sme boli úprimní. Etoshe treba vedieť, kde hľadať. Pretože samotná Etosha pláň, kedysi jazero je úplne vypriahnuté, je to obrovské, biela taká pláň, dá sa povedať. A podmienky pre zvieratá v tomto parku sú veľmi náročné. To sú veci, ktoré si ľudia neuvedomujú a vysvetľujem priamo na zájazdoch, že klimatické zmeny my rozdiel 1, 2, 3 stupňov až tak necítime a možno za náš ten život nepocítime, takže ho neriešime, ale vôbec nemyslíme na tieto miesta, kde to robí obrovský rozdiel. Klimatické podmienky majú brutálny alebo veľmi vysoký vplyv práve na túto Etoshu, kde bojujú zvieratá dennodenne o svoj život. Musia sa presúvať k vode a tak ďalej. Problém je voda samotná, že v tom parku nie je takmer žiadna voda. A našťastie ľudský faktor zasahuje. Teraz sú vykopané studne, doslova motorom poháňané a ťahané zo spodu. Takže vlastne sú podoplnené všetky tie vodné nádrže, by som povedal. Waterholes sa to volá a vyznačené sú krásne na mape, takže dá sa k ním zájsť autom a pri tých vodných nádržkách sa dá spozorovať celkom slušný počet zvierat. Hej. Len treba naozaj vedieť, kde sú, treba tam ísť a treba tam ísť v správnom čase. Že... A aké zvieratá tam môžeš spozorovať? Všetko tam máš. Tam máš dravce, levy, leopardy, gepardy. Leoparda som tam ani geparda nikdy nevidel. Nemal si šťastie? Nemal som na nich šťastie, je to príliš veľké na toto a málo ich tam, tých zvierat, veľmi málo. Lebo zo 7 krát som videl 6 krát, raz sa mi nepodarilo, ale to je veľmi dobrá bilancia. A aj keď gepardi v Afrike, v Namibii je 40% populácie gepardov, tak sa viacej nachádzajú v strednej časti Namibie po farmách ako práve v Etoši. Etoši je veľmi malý počet, takže aj z toho dôvodu sa nedajú moc vystopovať. No ale v Etoši vidíme vždy nosorozcov. Bielých, aj čiernych, čo je úplne famózne, takže už len kvôli tomu sa tam oplatí ísť. A je tam pomerne veľa slonov a pomerne veľa žiraf, zebry a pakone a všetky druhy antilop sa tam dá spozorovať. A veľmi veľa pštrosov tam je.
a čo je úplne, že tiež pekné, niekedy celé akože skupinky a, a teda klasické to safari, len naozaj treba vedieť, kedy ako hľadať a tie vodné nádržky sú naozaj famózne dobré a tam, kde chodíme a do kempu bývať, my väčšinou bývame priamo v parku, tak tam sa dá pod reflektorom pozorovať celú noc. Dokonca je to aj na YouTube ako livestream. A je to úžasné. Tam normálne, že pre mňa je to najväčšia dovolenka, že tam do jednej vysedávame a striedajú sa tam nosorožce slony. Takže a je to na 50 metrov, takže je to úžasné. Takže pre mňa Etoša áno, ale treba vedieť ako na ňu. No a... Ešte by som sa vrátil k tej Etoše, že opäť najnáročnejšie v tej Etoše je s autom, lebo opäť je to štýl self-drive, sú tam veľmi kvalitné cesty, ale my sme napríklad chytili defekt teraz uprostred parku, že sme mali ku gateu 120 km a ďalších 80 ku kempu a jednoducho nám zo 6 šrobíkov jeden nešiel odšrobovať, bol tak silno zatiahnutý a 2 autá prešli za 2 hodiny, ktoré nemali ten kľúč, ktorý máme my, lebo sme mali Isuzu, oni mali Toyoty. A my sme mali Isuzu a druhé auto som mal Pajero, Mitsubishi a to je taká malá rada, že nikdy. Keď idete do Afriky Toyotu alebo Isuzu treba, ale hlavne Toyotu. A tým, že to bolo Pajero, tak sme nemali kľúčik, druhý a jeden sme aj zlomili. Takže sme bojovali a nakoniec sme to nejak rozobrali tú našu pokazenú brzdu, vyťahli sme z toho olej a nastriekali sme to vlastne brzdovým olejom, akože olej, čo ide do brzdy. A vlastne nám to povolilo. Čiže dá sa aj povedať, že celkovo tá ako Namíbia ako krajina nie je úplne najľahšia na logistiku, že keď Určite tam chce nie. ísť turista. Určite nie. Je to síce bezpečná krajina, môžete si vypožičať na letisku auto, ale ten zvyšok príde až neskôr. Nebol ešte zájazd, kde sme neriešili problém aj závažnejší s autami. Aj rozbité olejové váne a podobné veci. Defekty na jednom zájazde aj 5. Takže je to veľmi náročné z tejto stránky a keď vám to naruší itinerár a naruší vám to ubytovanie, ktoré je veľmi ťažko bukovať a treba pol roka dopredu, tak to je problém. No a v rámci všetkých miest, o ktorých sme sa rozprávali v Namíbii, naozaj ja úplne vidím, ako si z tej krajiny nadšený a chápem aj, že prečo ju máš tak strašne rád. Máš nejaké miesto, ktoré by si dal možno na to prvé miesto, že toto je tvoje najobľúbenejšie, alebo kľudne aj prvé 3 daj. U mňa najobľúbenejšie miesta sú určite Sesriem, Sosuslej a Solitaire. Solitaire je veľmi dobrá dedinka, kde sú tie klasické jablkové koláče a proste tie vraky. Je to veľmi autentické. Spojené vlastne je to vlastne v Namib Naukluft národnom parku a druhá je Etoša u mňa určite. Noc v Etoši vnútri v kempe s pozorovaním zvierat pod reflektormi je pre mňa asi tá najväčšia topka, dá sa povedať. Čiže Kolmanskop sa tam nedostal. To je na 3. mieste, to som chcel spovedať, že prvé 3, lebo Kolmanskop trvá hodinu až 3 hodiny, záleží na tom, že ako ľudia hlboko chcú ísť do toho. Ale toto je tak na 2 dní a jedno aj druhé. A viac času tam strávim. Ten Kolmanskop je taký dobrý 2-hodinový zákusok, ale tá príroda a tieto veci je pre mňa... No, tak tieto 3 by som povedal určite na prvých 3 miestach. Etoša, Sosusvlej a Kolmanskop. No a keby máš opísať Namíbiu 5 slovami, aké by si použil? Príroda, nekonečné cesty, kľud a svätý pokoj. Veľmi pekne, takto nejako si inak aj Namíbiu asi predstavujem a znie to famózne. Strašne dúfam, že sa tam dostanem. Ak šoferuješ, môžeš ísť so mnou niektorý zájazd. Výborne. Tie opravy budem riešiť ja, ale Výborne. Môžeš. Ale je to neopísateľné. Ja mám z Namíbie, keď tam idem, tak neskutočný pokoj už v momente, ako pristávame. Tá pláň a savany okolo vo mne vyvoláva absolútny kľud. A toto je to, že milí ľudia tiež sú tam veľmi milí ľudia a kombinácia týchto všetkých vecí je pre mňa ako, neviem, určite kedykoľvek do Namíbie môžem ísť, nemám s tým problém. No a máš na záver nejaký vtipný alebo bizarný zážitok z Namíbie, nejakú pikošku? Z Namíbie mám viacero tých bizarných, tým, že sme tam zažili strašne veľa. A veľa bizarných vecí je okolo tých aut.
napríklad veľmi bizarné bolo, až smutné, už sme zúfali boli, že sme nevedeli jeden šrob odmontovať, ale to je krátky príbeh, takže to sem nepoužijem. A rozbitie olejovej vani bol naozaj že bizarná vec, lebo upravovali cestu a zabudli jeden kameň a 3 auta si tam po sebe pomaly rozbili olejovú vaňu. A ja som bol posledný, pretože došli cestári 3 minúty po mne, ak som si rozbil olejovú vaňu. A teraz rozbiť olejovú vaňu na anglo-namibskej hranici, kde do Windhoeku je 700 km a ešte nás čaká Etoša a urobiť 3x4 cm dieru olejovanie je dosť nepríjemné na Volkswagene transportéry. No a keď sme došli do servisu, našiel som takého anglického chlapika, ktorý mi akože mal taký servis, ktorý mi s tým išiel pomôcť. Mám tam aj kamarátov, jedného ďalšieho Francúza, ktorý tam žije. Jeho príbeh je na celý podcast, ale to je druhá vec, jak sa tam dostala, čo sa mu stalo. A on mi pomohol, doniesol odťahovú službu, akože poslal odťahovku, zobrali ma do Opuva a tam proste jeden taký Angolčan, ktorý žije v Namíbii, mi začal opravovať, tak mi povedal, že mám dve možnosti, že A je, že jednoducho objednáme súčiastku z Johannesburgu, lebo tam je najbližšie, že 7 dní, kým to dojde do Windhoeku a ďalšie 3 dní, že kým to príde vlastne sem do Opuva. Ja som povedal, že kamarát môj, ja za 10 dní už budem z Európy späť v Rwande, že ja to potrebujem do 3 hodín vyriešiť tento problém, lebo kým klientov pošleme do Opuva taxikom, do tej dedinky pozrieť Himba Village, tak kým sa vrátia, my to už musíme mať hotové. Tak že potom existuje tá B možnosť. Hovorím, tak určite budeme riešiť možnosť B. Že to zalepíme, nejakým spôsobom to zvaríme, alebo proste tekuté olovo, alebo kov, alebo čo to tam použili, neviem presne. A on nám to tak spravil, že išli sme ďalej do Etoše, pokračovali sme zás, že sme tým urobili 1500 km a sme odozdali auto, lebo ono bolo tak spravené, že ono to bolo celé rozstavené, celý ten spodok olejovaní, vyrovnaný, zalepený, dorobený, takže dopadlo to dobre, ale bolo to dosť bizarné. A ešte taký maličký príbeh tam bol jeden. Bol som s 3 dievčatami, s 3 blondinkami som bol, to bolo dávnejšie, počas covidu. A boli tie skupinky naozaj malé, tak sme boli 4, teda 3 babi a ja. A išli sme hore vo Windhoeku v centre mesta do Christuskirchen, tam sme mali odparkované auto a zišli sme do mesta pešo. A vracali sme sa stmievalo. A zrazu pribehol ku nám jeden strážnik, ktorý strážil veľký hotel vedľa. A ten povedal, že pri aute sú 2 ľudia, ktorí nás chcú vykradnúť. A že máme si dávať pozor. A ja mu hovorím, že no dobre, díky, že si mi to povedal, čo mám robiť. A že dobre, že on pôjde so mnou. No on teda išiel so mnou. My sme robili také opatrenia, že sme sa od seba dali na 2-3 metre. Išiel som prvý a vlastne tam boli takí 2-3 typci. A jednoducho som povedal dievčatám, že i hneď smerujte a sadajte do auta. A vlastne ten strážnik išiel tak medzi nami vnútri. Ja som povedal, že musíš ísť so mnou. A tak on sa tam vypýtal od tých kolegov, tak išiel so mnou až hore k tomu autu. A sadli sme si do toho auta, tí lokálci sa rozprchli, ale bolo to také zaujímavé, že taký zaujímavý pocit, že viem, že nás niečo ide čakať a nevieme čo. Také napätie vnútorné. Napätie, ale nakoniec sa nič nestalo. Ale povedal, že maximálne by nás okradli pri otváraní auta. Ale našťastie sa to nestalo. Zvládli sme to, akože sme to naozaj dali bez nejakej pomoci ďalšie a ten typek ani nepýtal nič, lebo najprv som si myslel, že či to narafičil na mňa celé a potom sám od seba som mu dal nejaké euro, alebo nejaký ten namibský dolár. On že nie, však v pohode, ale že tu máš a akože v pohode to bolo, ale bolo to dosť nepríjemné. No a tých bizarných vecí bolo ešte neúrekom ohľadom aut, ale to by sme boli dlho, keby sme o tom rozprávali. Každopádne zájsť do Namíbie odporúčam každému. Odtiaľ odchádzajú ľudia úplne inak vidia svet, úplne to pociťujú, úplne sa odlomia od zvyšku sveta. Nehovorím, že dojde úplne, že fyzicky, že odpočinutý, ale psychicky je to úplne detox a je to úplne brutálna destinácia aj na viackrát. A do toho tá gastronómia a podotknem v Namíbii sú krásne hotely. A nie, že krásne hotely, ale veľmi autentické ubytovania všade, o ktorých sa dá rozprávať veľmi veľa.
či sú tu už farmy, alebo kempy, alebo proste, že všelijaké tie domáce bývania u tých bývalých kolonizátorov, to je všetko veľmi zaujímavé, samotné to bývanie a tá gastronomia, takže určite odporúčam. No, všetko vlastne veľmi, veľmi autenticky sa tam dá zažiť. Áno, a je to fungujúca krajina, ktorá funguje dobre, že naozaj to ubytko, keď objednám, tak áno, to tam je. Že nemáme žiadne stresy a není tam tá východoafrická natúra, že neviete na 50%, či sa to podarí alebo nepodarí. Je to proste tip-top, čo je úplne pre mňa také odľahčujúce, že do ťažkého zájazdu mám takú príjemnú vec, že idem do ubytovania a naozaj to ubytovanie je čisté, pekné, dobré, fajn, pohoda a nie je to drahé. Výborne, znie to fascinujúco. Ja ešte na záver tradične si dáme teda rýchly rozstrel, kde dám teda na výber vždycky z 2 variant. Ty si musíš vybrať jedno z toho, nemusíš nič odôvodňovať, proste len vyberieš. Môžeme ísť na to? Áno, jasné. Piesočné duny v Namíbii alebo Etoša? Etoša. Tučniaky pri Ludericu alebo Cape Cross s tuleňami? Luderic. Himbovia versus opustené mesto Kolmanskop. Kolmanskop. Steak z antilopy alebo náš nejaký tu tradičný hovedzí. Steak z antilopy jednoznačne. Žiť v Namíbii alebo žiť v Rwande, v ktorej si teda aj Namíbia. Dlho bol. Namíbia. Namíbii, hej, určite áno. Pre teba. Áno, pre mňa Namíbia, čo sa týka na život, vyskúšal som tam pár týždňov ostať bez toho, že mal som tam len vlastne nejaký home office alebo v kaviarni a absolútne mi vyhovovalo. No, znie to fakt famózne. Verím, že ostatní poslucháči budú tiež namotivovaní ako ja. Milí cestovatelia, toto bol Zoli a jeho obľúbená Namíbia. Ďakujem za tento príjemný pokec. Ja o Namíbii teda už dlho rozmýšľam, ako som spomínal, ale popravde som ostal výrazne viac namotivovaný teraz na ňu aj vďaka tebe. Ak by ste aj vy niekto z poslucháčov sa chceli vydať na túto cestu, tak každoročne organizujeme aj viacero zaujímavých expedícií do Namíbie. No a tak to bude aj v roku 2024, stále je čas sa prihlásiť a čoskoro sa počujeme pri ďalšom dieli podcastu Balu bez hraníc. Čaute. Čaute.